Ahojte ľudia, máme tu hororové SMS správy. Takže poďme na to. Hore je napísané neznáme číslo. A píše to neznáme číslo. Ahoj, ten druhý. Ahoj, my sa známe? No pokud vím, tak ne, ale môžeme sa spoznať, hej. Ale ja ťa neznám, však když sa sejdeme, tak sa poznáme. Hele, ja ti neverím. Ty mne chceš poznať? Jsi cudzí. Môžeš byť nejaký úchyl. Nemôžu byť úchyl, pretože mám 13. Nie taký. Ja taký. No vidíš, mali by sme sa víc poznať. No ale kde bydlíš? V Praze. Ja taký. Pro Boha. Jsem si souzený, no. Proč susedí asi niečo také. Proč myslíš? Protože chci říct, že mám hodně společného. Alebo společného, tak. Jen vek a bydliště. Tak mi povedz, co máš rád. Miluji kočky a koně. Moje oblíbené jedlo je varená kapusta a miluji řecký jazyk. Oblíbené barva je červená a bílá. Ja mám kočku a zbožňuju na koni a jím večera kapusta, bože môj, tak a môj táta je z Grécka a títo, no to neviem prečítať, hej, barvy taky milujú. Odpovedám opravdu, mám hodně společného, ale je to vidné. Je to prostě vidné, že jo. A sport? Fotbal hrajú holčičky. Ja taky, hlavne na bráva míče. Ale ja nehrajú v tento fotbal, ja hrajú americký fotbal. Joj, vlastne ja sa pletiem, ten je najlepší. Si špatný ihra. Nemel, si jen moje, už mne nebaví. Hrať to divadielko. Ja to nevedela. Hovno tvoje, kolik ti je, sakra? Môj vek je od tebe 40 let. Tobie je 53. Trafila. Čakaj. Vypadni z mého života. Vidím tě. Ha? Tak kde jsem a co dělám? Jsi v kúpeľni a sprchuješ se. Do prdele. Vidíš ma nahotu. No jasne, asi krásna. Aha, ty čumíš z okna? Ja to vedela, Hugo. No jo, no. Zase si me udelal srandu, ale prišťal už prosím, prestane už prosím, niečo také. Nechápu. Nešpehuj na
a nedelaj si uchyly. Jo. Pane Bože, reklama. A to ľudia je všetko, vidíte. Povedala by som to, že to bolo akože nie úplne horové, ale bolo to horové. Máme tu ďalší príbeh. Ahoj, si veľmi pekná. No a ja viem. Hehehe. Nejak si istá, veď si to pred chvíľou povedal. Viem, chcem ísť niekedy von. Pošli fotku. Pošli ty, prosím. Krásne, len škoda, že nevidím oči. Čo už? A A koľko máš rokov? 15 a ty? 13. No, to fakt? Áno, ale vek je len číslo, ale mne to vadí. Prečo? Ľudia by sa mi smiali, keby som chodila s mladším. A to ti záleží na názore ich? Hej. Aha, tak bude aspoň kamoši. Len kamoši. OK. Nešla by si niekdy von? Len ako kamaráti, no samozrejme, no fakt. Fajn, ale len ako kamaráti. Jo, tak zajtra o 15 sa príď v parku v meste. Ok, super, teším sa. Zatiaľ čau, ahoj. Takže máme tu asi už nejaké, že už presne po ich prvom stretnutí. Ahoj, čo? Bolo dnes super? To hej, a nešla by si aj zajtra? Neviem. Prečo? Tak. Aha, veď len a chvíľku, prosím. Ok, ale sme len kamaráti. Áno. Tak zajtra o koľkej? 16. O 16. Na tomto istom mieste v parku. Ok. Ako vidím, ľudia, tak tu je niekto zamilovaný. Po ich dvoch stretnutiach. Je s tebou fakt sranda. Aj s tebou. To ako si sa prihovoral cudzím ľuďom. Áno, bol som asi trápny. Nebol. Mám ťa rád. A ja teba, Niko. Som šťastný. A ja. Nešiel by si do kina zajtra? Môžem. OK, tak o 15. OK, príď pred park. OK. Po kine po 3 stretnutiach. Bolo to super. To bolo. Si super, mám ťa rád a ja teba, ale je tam niečo viac. No, asi áno. To je skvelé. Ťažké sme, takže sme spolu? Ja som
myslela, že sme najlepší kamaráti. Aha, no, takže asi nič, no. Ja ťa veľmi milujem, ale chcem, aby si bola šťastná, tak choď. Veď sme kamaráti. Nemôžem mi ponúkať kamarátstvo, keď potrebujem tvoju lásku. Je to ako keby si mi dával chlieb, ale ja umieram, ale potrebujú aj vodu. Prepáč. Ale vravel som, že budem len kamaráti. Len kvôli tomu, že som o 2 roky mladší. Áno, prepáč, ale ľudia by sa mi smiali. Nezáleží, čo si myslia ľudia, ale ty. Ale ty ma miluješ? Ale miluješ ma, alebo chceš, aby sme boli len... Chceš, aby kamaráti sme boli niečo také? Ale prosím, rozhodni sa takto, ako to chceš ty. A nie ako to chcú ľudia. Vnímaj svoje city.